Zaujímajú nás, alebo ich už ani nevnímame? O tom, aký máme vzťah k pamiatkám na Slovensku, budeme dnes hovoriť s architektom Davidom Raškom, ktorý sa venuje pamiatkovému výskumu a je členom združenia Gotická cesta. Dobrý deň. Dobrý deň. Od mikrofónu vás pozdravuje Andrea Púčiková. Tak začneme trochu všeobecnejšie. Vieme oceniť historické pamiatky a prípadne za nimi aj možno cestovať? Určite vieme oceniť historické pamiatky. Záleží samozrejme, kým sme, odkiaľ pochádzame, či sme v tomto prostredí vyrastali, či nás obklopujú tieto pamiatky, aj keď svojím spôsobom môžeme povedať, že pamiatky nás obklopujú úplne všade, len si ich často nevšímame. A možno niekedy si ich viac všímame niekde inde a nie tam, odkiaľ pochádzame. Ale je to taká príležitosť možno citlivieť, pozrieť sa okolo seba a vlastne uvedomiť si tie hodnoty, ktoré nás obklopujú. Takže pamiatky tu sú to nejaké stopy minulosti, našej minulosti, sú to nejaké doklady múdrosti, kultúry, povedzme remesla. A je to niečo, čo nás obohacuje, takže určite je fajn si uvedomiť aj túto vrstvu vlastne v tom prostredí, v ktorom žijeme. Vnímame ich inak napríklad v zahraničí ako na Slovensku? Tak pokiaľ cestujeme do zahraničia, tak už máme v hlave nejaký plán a možno si chceme všimnúť niečo zaujímavé. Reagujeme na to, čo je nejakým verejným diskurzom alebo proste diskusiou vlastne vnímané ako tie hodnoty, ktoré na tom mieste sú. A čo možno v bežnom živote asi nie je až tak prítomné. A pritom vlastne tie zaujímavé miesta, ktoré napríklad na nás môžu rovnako silno pôsobiť, máme aj doma. A je to aj o tom, že si niekedy vlastne musíme uvedomiť, že každá tá kultúra alebo každý ten národ, mesto a podobne prezentuje vlastne to svoje miesto, to svoje mesto. A keby sme sa zamysleli nad tým, čo tu máme, tak by sme vedeli ukázať veľmi zaujímavé veci na Slovensku. Vy už ste spomenuli, že tie pamiatky nás vlastne obklopujú v podstate všade. Môže to byť nejaké historické námestie, cez ktoré denne chodíme do práce, secesný dom, kde bývame, alebo možno drevenica v susedstve. Dokážeme to ešte si tak všimnúť, že wow, že veď tu je niečo pekné, niečo zaujímavé? No človek si toho všimne tých stavieb vlastne, keď chodí po tých sídlách. Môžu to byť naozaj, že úplne jednoduché stavby, ktoré vlastne odrážajú treba z ľudovú tradíciu. Na vidieku všade je ľudová architektúra a keď treba by som zostal pri tých ľudových stavbách, tak fascinujúce na nich je, že vlastne v každom regióne je tá stavebná tradícia trošku iná. Čiže preto je fajn, keď sa niečo z tých stavieb zachová aj na tom vidieku, lebo vlastne to odráža veľmi dlhý vývoj, ktorý vlastne prirodzene plynul počas celých stáročí, keď sa cizelovala nejaká miestna tradícia. Čiže keď idete región od regiónu, tie stavby vyzerajú trošku inak, lebo tí ľudia reagovali inak na to, aké mali prírodné zdroje v svojom okolí, ako vyzeral ten terén, aké tam boli, dajme tomu, klimatické podmienky. No a ten výsledok vlastne je tá kultúra, je to stavebné dedičstvo. A takže pri týchto stavbách možno to chce ako byť ešte jemnejší a všimnúť si vlastne ten detail, možno viac, než keď vás v meste ohúri nejaká katedrála alebo nejaký impozantný hrad, povedzme, ktoré sú vlastne tými prírodzenými dominantami krajiny a ktoré možno vlastne nie sú až tak ohrozené, lebo tam je na tom ten spoločenský konsenzus. A vlastne to je taký akože dôležitý aspekt, čo si treba uvedomiť, že tá ochrana toho kultúrneho dedičstva vlastne nemôže byť len nariadená štátom, na to musí byť ten konsenzus tej spoločnosti, že vlastne sú to veci, ktoré sú hodnotné a ktoré chceme chrániť. A keď sa na tom zhodneme, tak potom to vlastne funguje, lebo bez toho to nepôjde. Už ste spomenuli práve tie katedrály, kostoly, to sú práve také miesta, ktoré stále žijú. Ľudia tam chodia denne, potrebujú niečím svietiť, potrebujú niečím kúriť. Ako sme na tom v tejto oblasti? Potrebuje to človeka, ktorý má nejaký cit, ak sa posúva ďalej, alebo vieme tieto nové prvky zladiť s tými historickými? No, tak začnem tak všeobecnejšie. Sakrálna architektúra je vlastne výraznou časťou pamiatkového fondu. Je opäť všade prítomná, v každom sídle vlastne historicky, alebo skoro v každom vlastne vznikol nejaký sakrálny objekt, či väčší alebo menší, murovaný, drevený a tak ďalej. Môže to byť všeličo. My máme na Slovensku šťastie pre tento pamiatkový fond, pre túto časť vlastne pamiatok, že sme ešte relatívne sakrálna krajina v porovnaní s niektorými inými krajinami v Európe a v porovnaní s inými typmi pamiatok, napríklad s takými kaštielmi, sú tie kostoly ešte vo veľmi dobrom stave. Došlo tam vlastne k malým úpravám, napríklad za socializmu to vlastne nebol preferovaný stavebný typ, takže sa
petrifikoval nejaký stav, ktorý tam bol ešte z minulosti. No a tým, že sú využívané, je tam stále údržba, takže tie stavby sú relatívne dobre zachované. No a teraz, keď ideme už bližšie do detailov, si môžeme všimnúť vlastne rozdiely medzi regiónmi napríklad na Slovensku, že úplne inak vyzerajú kostoly, ktoré sa nachádzajú v regiónoch, ktoré sú bohatšie alebo ktoré sú v blízkosti veľkých centier alebo dôležitých nejakých dopravných spojníc, dajme tomu, ja neviem, na Považí alebo v blízkosti Bratislavy, alebo zase vo veľmi sakrálnych regiónoch alebo veľmi religióznych regiónoch, napríklad na Spiši, a potom vlastne v tých takých západlejších regiónoch. To je napríklad môj obľúbený Gemer alebo juh stredného Slovenska, kde jednak tie regióny trpia vyľudňovaním, sú vlastne ďaleko od väčších centier, je tam vlastne menší ekonomický potenciál tých komunít, a takže tie kostoly na jednej strane sú v horšom stave, zároveň sú ale ešte lepšie zachované, pretože tam vlastne posledné 10 ročia neboli financie na to, aby si veľmi vyskakovali, aby tam vlastne vkladali tie často pamiatkovo nevhodné prvky alebo vlastne tie veci, ktoré sú pre citlivejšieho človeka alebo pre možno človeka nejako podkutejšieho, čo sa týka kultúrneho dedičstva, rušivé. Proste keď máte, dajme tomu, krásny stredoveký kostol, ale vstúpite dnu a už tam nie je oltár, pretože ho vyhodili. Na podlahe už nie je kamenná dlažba, ale sú tam kachličky, lavice sú nejaké smrekové nalakované drevo, dajme tomu, neviem, z 90. rokov, tak ten zážitok ako pre konzumenta pamiatok alebo pre človeka citlivého na pamiatky je ďaleko menší. Takže vtedy ja si práve uvedomujem tie autentické miesta a niekedy si hovorím, že možno, že to nemusí byť úplne dôležitý, architektonicky veľmi významný kostol. Môže to byť naozaj maličký kostolík tej poslednej dedine, ktorý postavili, dajme tomu, celkom chudobní ľudia. Ani nemusí byť až tak starý, ale pokiaľ si zachoval tú svoju koherentnosť, tú jednotnosť toho prejavu a tú autenticitu, tak vie na mňa pôsobiť ďaleko viac sa ma dotkne. Z pohľadu tej pamiatky, čo je možno horšie? Pokiaľ sa neudržiava, že je treba taká opustenejšia, alebo sú tam urobené tie necitlivé zásahy, výmena podlahy, výmena strechy, ktorá nesedí? No do toho vstupuje strašne veľa rôznych faktorov. Jeden z nich je napríklad, či je ten objekt pamiatkovo chránený. V tom prípade sa k tomu vyjadruje Krajský pamiatkový úrad. Takže vlastne všetky zásahy by mali byť konzultované s odborníkmi. Ja teda vrelo odporúčam všetko s nimi konzultovať. Z mojej vlastnej skúsenosti sú to ľudia, s ktorými sa dá rozprávať, ktorí vedia poradiť a vedia pomôcť. A potom sú stavby, ktoré teda nie sú pamiatkovo chránené a tamto, ale v podstate to platí pre každú stavbu, tak to záleží vlastne na tom jednotlivcovi, či je to človek, povedzme napríklad farár v prípade kostola, ktorý je citlivý, ktorý vlastne má k tomu vzťah, ktorý si uvedomuje tie hodnoty. V tomto bode by možno bolo dobre povedať, že by to chcelo aj vlastne väčšiu edukáciu týchto ľudí už na tých seminároch, na tých školách, na tej teologickej fakulte, aby si vlastne, aby vedeli rozlíšiť, čo je tá hodnota, ako sa vlastne k tej stavbe správať, pretože vlastne to je dôležitou súčasťou aj vlastne pracovnej náplne týchto ľudí, hoc je to vec, ktorú možno oni si nikdy neprijali, keď študovali teológiu, dajme tomu, ale oni vlastne sú správcami vzácnych objektov a v niektorých týchto práve tých chudobnejších regiónoch, vyľudňujúcich sa, má jeden farár na starosti povedzme 8 alebo 10 kostolov v rôznych obciach, takže to je ohromná záťaž, ktorá je aj teda manažersky náročná, ale pokiaľ ešte nemajú túto odbornosť, tak vlastne tým môžu tie stavby utrpieť. Čiže do veľkej miery to stojí a pada na tom, či povedzme ten miestny duchovný alebo má niekoho vo farnosti, kto má cit pre to, ako vymeniť osvetlenie alebo ako spraviť kúrenie. Všetko je o jednotlivcoch, ale to je tak vlastne so všetkým, aj pri pamiatkách, ale asi aj inde. A ja si to častokrát na Slovensku uvedomujem, že treba tie dobré príklady sú vďaka práci alebo nadšeniu, povedzme len jedného jediného človeka, ktorý inšpiroval vlastne svoje okolie, vedel vlastne buď sám to vysvetliť, alebo sa vedel obklopiť inými ľuďmi, ktorí mu vedeli poradiť. Takže toto je podľa mňa dosť dobrá vec počúvať odborníkov a to ma často mrzí u nás, že sa to nedeje, lebo tu vlastne odborníci sú, ale nejak my máme často tendenciu si mysleť, že všetko vieme najlepšie. To je vlastne vec napríklad súkromného vlastníctva, že ľudia neznášajú, keď im do toho niekto kafre, keď je napríklad snaha pamiatkárov zapísať niektorý objekt za národnú kultúrnu pamiatku, tak už hneď vidia tie prekážky, ale zase nevidia tie benefity z toho, že tá stavba môže čerpať napríklad dotácie z Ministerstva kultúry, že máte k dispozícii naozaj kovaných odborníkov, ktorí vám vlastne k tomu môžu pomôcť pri obnove, dajme tomu, a podobne. Takže
je super viesť tento dialog aj medzi odborníkmi, aj medzi laickou verejnosťou. Keď už hovoríme o tom súkromnom vlastníctve, ujímajú sa ľudia dobrovoľne pamiatkových budov, alebo je to skôr také, že no tak je mi to na obtiež, keď sa to zrazu ocitlo v dedičstve? No záleží opäť, že o kom hovoríme. Ja si teda všímam posledné roky veľmi ako posilnenie tohto súkromného sektora, posilnenie vlastne občianskej spoločnosti, ktoré sa prejavuje vznikom ako nešťetných občianskych združení a rôznych skupín nadšencov, ktorí opravujú pamiatky, ktorí oživujú rôzne miesta, a to naozaj môžu byť hrady, môžu to byť kostoly, industriálne dedičstvo, alebo nie to trebárs aj nehmotné dedičstvo, nejaké lokálne tradície, čo je jednoznačne akože veľmi pozitívny jav a strašne veľké množstvo stavieb to vlastne zachránilo, alebo dáva im to nádej na kvalitnú obnovu, lebo väčšinou títo ľudia nemajú veľa peňazí, čo je dobre, a vlastne tým pádom môžu robiť uváženejšie rozhodnutia, lebo vlastne pomaličky taký ten pomalý prístup je vhodný pre pamiatku, kdežto častokrát vidíme, že keď prichádzajú z čistá jasná veľké investície z rôznych dotácií, tak niekedy sa spraví taká šarapata, že tá pamiatka vlastne tým utrpí. To som bol svedkom mnohých prípadov, keď mi to nakoniec bolo ľúto a som si hovoril, že či to vlastne nebolo lepšie taký ten stav toho mierneho schátrania, než teraz, keď z toho trčia tie nové materiály a keď to strátilo dušu. Skúsme dať nejaké dobré príklady takýchto opravených pamiatok, či už tých kostolov, kde sa to zladilo, alebo aj povedzme tých súkromných domov. Z tých príkladov by som mohol uviesť napríklad kaštiel vo Vyšnom Kubíne, ktorý bol veľmi citlivo spravený v posledných rokoch, kde to vlastne vzýšlo z iniciatívy súkromného vlastníka, ktorý si postupne uvedomil, akú hodnotnú stavbu má, ktorá bola síce autenticky dochovaná, ale bola vo veľmi zlom stave. A ten výsledok vlastne je aj s hodnotením kvalít, ktoré sa skrývali vlastne v tej matérii tej stavby, keďže prešla reštaurovaním, boli tam odhalené, nástenné maľby napríklad, o ktorých sa nevedelo. A dnes tento objekt slúži aj vlastne čiastočne verejnosti, takže tým, že je prístupný. No a taký druhý objekt môžeme napríklad spomenúť môj obľúbený kostol v Kameňanoch na Gemery. To je kostol, ktorý vlastne bol vo veľmi zlom stave. Nachádza sa vlastne v obci s majoritným rómskym obyvateľstvom, s ľuďmi, ktorí majú hlboko do vrecka a kde je veľmi vysoká nezamestnanosť. Ale napriek tomu vlastne v posledných rokoch aj vďaka akčnému pánovi farárovi tam vznikol vlastne taký étos toho, že je to stavba, ktorá reprezentuje tú obec. Postupne vidíme všetkých tých ľudí, že začínajú byť pyšní na to, čo sa tam deje. A tých aktivít okolo toho kostola je veľmi veľa. Či už teraz spomeniem kultúrne aktivity, ale aj vlastne výskumy, ktoré tam prebiehajú, ktoré majú za sebou veľmi zaujímavé nálezy, reštaurovanie. Čiže ten kostol sa rok od roku mení, odhaluje vlastne tie svoje skryté vrstvy. Opäť je to stavba, ktorá má asi 800-ročnú históriu. Takže to sú také príklady, ktoré sú dobré. A zase tam platí to, čo som spomínal, že tá pomalá obnova a tá jemnosť tej obnovy vlastne veľmi svedčí tým pamiatkam. A pribúda takých nadšených ľudí, ktorým záleží na tom, ako sa opraví konkrétna pamiatka? Myslím si, že ich pribúda, že ľudia si nejak začínajú viac všímať svoje okolie, ale to je možno práve moment, kedy treba začať tých ľudí edukovať, aby si uvedomili vlastne tú mnohovrstevnatosť, lebo to nie je napríklad len o tom, že či tá stavba vyzerá opravená, alebo je v dobrom stave, alebo nie je v dobrom stave, lebo potom sa dostávame k tým nuansám, že ako zhodnotiť tú pamiatku, ako jej dať dlhodobú využiteľnosť, ako ju správne prezentovať, alebo ako ju dostať do stavu, aby mala výpovednú hodnotu. To už sú potom samozrejme tie odborné diskusie okolo toho, keď sa niečo napríklad nájde, dajme tomu v takom kostole nájdeme napríklad zamurované ostenie okna, nejakého gotického napríklad, či ho ideme vlastne odprezentovať, aby bolo vidno, to je tzv. Analytická metóda, alebo vlastne chceme prezentovať ten kostol v nejakej mladšej podobe, ucelenej, nebudeme ho rozbíjať na nejaké kúsočky, ktoré nikomu nič nehovoria a budeme vlastne synteticky ukážeme kostol ako celok. Takže to sú také veci, už ako keby taký vyšší level toho rozmýšľania o tej stavbe, ako na nás vplýva a ako ju správne zhodnotiť. Čiže záleží od tej konkrétnej stavby. Nedá sa povedať, že takto je to dobré, odhalíme trebárs každý kúsok, ktorý nájdeme. Vôbec sa nedá nič zovšeobecňovať. To je už len napríklad tie pamiatkové výskumy, ktorým sa venujem. Preto ich robíme, lebo každá tá stavba je vlastne úplne iný príbeh, aj v tom dobrom, aj v tom zlom. Niečo iné sa tam môže objaviť, niečo iné sa zase mohlo spraviť v minulosti zle a preto vlastne musíme
mať čo najviac informácií o tom mieste, o tej stavbe a potom s tými informáciami pracujeme a veľmi individuálne ich zhodnotíme. A samozrejme potom je tam ten ľudský faktor, lebo v konečnom dôsledku to rozhodnutie vlastne robia pamiatkári, ktorí určia vlastne metodiku pri obnove a ten pamiatkový výskum je vlastne podkladom pre nich. Takže my musíme tie stavby dobre poznať, aby sme vlastne ich vedeli chrániť. Stretávame sa s tým, že majiteľom napríklad nezáleží na danej pamiatke, ale čo opačný prípad sú ľudia, ktorým veľmi záleží napríklad na nejakom historickom mešťanskom dome, ale trebárs sa v tom stratia a vznikne z toho gíč? No je to zase určitý typ problému. No. Taký opačný extrém toho, keď sa niekto vôbec nestará. Žiaľ, máme prípady aj také, že majitelia, alebo najčastejšie sú to napríklad nejaké firmy, ktoré nie sú ani dohľadateľné, takže ignorujú tú stavbu, alebo sa mení často vlastník a nikto sa o tú stavbu nestará, je ťažko dohľadateľný a ťažko je vlastne vymožiteľné právo a vlastne povinnosť toho vlastníka, alebo zo zákona máme povinnosť sa starať o národné kultúrne pamiatky, ak sme ich vlastníkmi. A ten druhý extrém je, keď je ten majiteľ nadšený a nenechá si nikým poradiť. Tak to je vlastne vec, ktorá tej pamiatke môže veľmi uškodiť, pretože on bez toho, že by si uvedomoval, že vlastne robí nejakú škodu, tak môže spraviť napríklad takú vec, že otlčie omietky. A potom sa zistí, napríklad, ja neviem, z fotiek alebo z nejakých nálezov, že tam boli nástenné malby. Alebo sa zlikviduje krov v dobrej viere, že proste potrebujeme novú strechu. No a keď sa spraví dendrochronologický výskum, tak sa určí, že to drevo napríklad malo 400 rokov alebo 500 rokov, čo je pri hradoch alebo kaštieloch a samozrejme kostoloch je to bežné. Teda bežné. Nie je to bežné, ale stretávame sa s tým celkom často na Slovensku, lebo máme tu fakt hodnotné stavby, o ktorých veľmi málo ľudí vie, že sú hodnotné, alebo ktoré zatiaľ neboli skúmané, lebo trebárs na to nikdy neboli peniaze. Kde hľadať radu? U architektov, na pamiatkovom úrade, alebo ešte sú nejaké iné cesty? Tak asi najspoľahlivejší spôsob je na pamiatkovom úrade, ale určite je fajn konzultovať s architektmi. Druhá vec je, že ktorí architekti vlastne sú citliví k pamiatkám, pretože je aj plno architektov, ktorí sú dobrí architekti, ale zároveň pri tých stavbách trošku exhibuje to ich ego a vlastne by mohli byť citlivejší k stavbám. Ja som teda vyštudovaný architekt, ale niekedy som akože ku kolegom architektom kritický, že tam vlastne vidím toho tvorivého ducha, ktorý je fajn, ale pokiaľ ide do stretu s pamiatkou a niekedy ju trebárs nepochopí, tak je to škoda. Ako zlepšiť ten vzťah alebo citlivieť vzťah ľudí k pamiatkám? Kde začať už možno na školských výletoch? No, asi by sa malo začať už od mala, pretože to je vlastne asi ten vek, kedy sa človek formuje a kedy vlastne získava nejaký svoj základný svetonázor. Ale asi by to malo byť stále prítomné. Ja si myslím, že je veľmi dobré o tom hovoriť. Je veľmi dobré, keď vlastne vidíme tú prácu týchto rôznych neziskoviek, ktoré upozorňujú na tieto stavby a vlastne vzdelávajú tú verejnosť alebo ju nejak aj zapojujú do týchto aktivít. Byť vlastne súčasťou toho, že nie len chodiť okolo, ale napríklad ísť na nejakú príjemnú letnú brigádu, keď sa vypratáva nejaký kaštiel, dajme tomu, čo na Slovensku už je v dnešnej dobe pomerne bežné na moje potešenie, tak vlastne tí ľudia získavajú k tým stavbám vzťah a uvedomia si to, čo je ale pravdou, že vlastne tie pamiatky sú našim spoločným vlastníctvom a že tí, dajme tomu obyvateľia nejaké malé obce môžu byť pyšní na to, aký majú kaštiel v obci alebo aký majú kostol. No a to je aj vec toho, aký vlastne my máme vzťah k sebe samým, k svojej histórii, či sme vlastne vysporiadaní s tým, že čo nás obklopuje, je našim vlastne nejakým spoločným dedičstvom, alebo je to nejaká iná kultúra, ktorá sem prišla a boli to nejakí páni, ktorí nás utláčali. Našťastie tento postoj sa postupne mení a tí ľudia fakt sú citlivejšími a tým pádom vlastne tie stavby z toho môžu benefitovať, je o ne lepšie postarané. Takže ja tu vidím taký celkom optimistický trend. Dúfam, že bude pokračovať. A čo vás osobne na tejto práci najviac teší? Ja mám rád tie stavby a rád sa v nich pohybujem, takže pre mňa je to vždycky zážitok. Možno niekto, kto rád chodí do prírody, tak niekde v lese ako cíti podobné pocity. Ja to mám rád, keď vstúpim do nejakého autentického priestoru, môžem vlastne dešifrovať tie jednotlivé prvky toho priestoru, môžem v ňom čítať, lebo vlastne to je aj vysvetlením, že prečo vlastne pamiatkári chcú zachovávať maximum autentických detailov. Preto, lebo tie autentické detaily sú
svedectvom, ktoré vám dáva výpoveď, ktorú, keď vy viete v nej čítať, keď máte to trebárs to vzdelanie, alebo teda už tú citlivosť vo všeobecnosti, tak vám dávajú neopakovateľnú informáciu, ktorú vám nedá sebelepšia kópia. Či už hovoríme trebárs o tých omietkových vrstvách, o tom múrive. Každý typ múriva, kladenia kameňa, alebo ja neviem, malty, ako sa miešala, je dokladom nejakej doby a vlastne toho majstrovstva tých ľudí. Takže nie je nič lepšie než autenticky zachovaná pamiatka. Samozrejme, pokiaľ už raz došlo k nejakej strate tých hodnôt, tak sa to dá nejakým spôsobom korigovať, ale strácame tým strašné množstvo vlastne dôležitých informácií o nás samých. O tom, ako sa na Slovensku staviame k historickým pamiatkam, sme dnes hovorili s architektom Davidom Raškom, ktorý je zároveň členom Združenia Gotická cesta. Ďakujem. Ďakujem. A vás, milí poslucháči, zároveň pozývam na stránku projektu oživenépamiatky.sk, kde nájdete mnohé príbehy kvalitne obnovených historických objektov vrátane spomínaného kaštieľa vo Vyšnom Kubíne. Pekný deň.